Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Mamičkine dobroty smotana na šľahanie 33%, 180 ml, stojí v akcii 0,99 €. K tomu Ver Protein mozzarella 125 g je v akcii za 99 centov. Bezvaječné cestoviny sú v akcii za 65 centov. Jablká zelené voľné 1 kg za 89 centov. Hrušky zelené ukladané 1 kg 149 centov. Bravčové plece bez kosti 1 kg stojí 4,99 €. Michalovská tehla 45% 100 g je v akcii za 1,19 €. Gouda tehla 100 g je v akcii za 1 € a karička Maxi 2 druhy 240 g za 2,49 €. Tradičná kvalita pasta je teraz v akcii za 79 centov. Kávenky oblátky sú v akcii za 69 centov. Coca-Cola 2-litrová fľaša je v akcii za 1,99 €. Savo Original je teraz v akcii za 2,69 €. Lučina nadýchaná je v akcii za 1,49 €. Kuracie stehná bez kosti a krídla chladené 1 kg plus korenie zadarmo jedno balenie za 3,59 €. Kuracie prsné rezne obalované chladené 350 g sú v akcii za 4,59 €. Emmentaler 100 g za 1,19 €. Brejky bez laktózy 3,5% kakao 250 ml za 49 centov. Skyr kyslomliečný výrobok je teraz v akcii za 59 centov. Cukríky so smotanou 90 g sú v akcii za 2,29 €. Mamičkine dobroty 8 vaječné cestoviny sú v akcii za 99 centov. Kubík Baby jablková kapsička je v akcii za 79 centov. Mistral čaj 2 druhy 30 g je v akcii za 1,69 €. Original River Tonic 2 litre za 1,49 €. Cocolino First Bloom vôňa na bielizeň je teraz v akcii za 6,99 €. Losos filet z kúží 100 g stojí 2,29 €. Poctivá šunka 100 g za 1,49 €. Barebells proteínová tyčinka 3 druhy 55 g za 2,19 €. Premium žebkový olej 1 liter stojí v akcii 1,79 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdú najnovšie akcie a zľavy.